Športmotore. Pred nami je druhé podujatie majstrovstiev sveta automobilových súťaží rally. No aj keď u nás sa zima ešte stále ako si nevzdáva, to, čo uvidíte teraz, to sa naozaj s cestami švédskej rally porovnať nedá. Na tejto súťaži bola aj slovenská posádka. Jozef Béreš a Petr Starý, ktorí už sú s nami v štúdiu, nás prevádza ich tak ako počas uplynulých, tuším, približne 2 týždňov, Gabriela Scecinová, a my začneme rovno tými prípravami, hoci vieme, že Jožko vlastne sa stal účastníkom takého programu, kde bol cieľ dostať sa na majstrovstvá sveta. Mám pocit, že to prišlo skôr, ako sme čakali. Nedá sa povedať, že to prišlo skôr, ako sme čakali. Vlastne účasť na švédskej rally vyplynula z prípravy na tento rok, keď sme sa rozhodovali, ktoré súťaže budeme absolvovať. A keďže padlo rozhodnutie na celý seriál Českého majstrovstva v rally a Slovenského majstrovstva v rally a väčšina týchto súťaží je na asfaltoch, vlastne okrem rally Hurbanova všetko, hľadali sme súťaže na inom povrchu, aby tá príprava bola komplexná. A z toho potom vyplynula aj táto účasť na snehu, ktorý trošku sa síce podobá šotoline, je to ale síce niečo iné. No, tie podmienky sú určite niečo iné. My sme sa s Jožkom rozprávali, že na snehu vlastne ešte nikdy nesúťažil, hoci možno v okolí svojho rodiska, keď dobre nasnežilo, si zajazdil. Tak áno, môžem povedať, že keď u nás napadol sneh, tak hneď som to využil a vlastne jazdil som na snehu, ale keď sme prišli do Švédska, tak vlastne nikdy som ešte nejazdil s pneumatickými srotmi, tak vlastne keď som sa odviezol vlastne na VRCčku a s pneumatickými srotmi, tak bolo niečo úplne iné. Určite áno, vy ste samozrejme testovali predtým, ako ste naštartovali, to je pochopiteľné. Aj spolujazdec určite bol účastný týchto testov, ako to vyzeralo? Tak my jsme vlastně hnedka po příjezdu 2 dny v sobotu a v neděli testovali za účastí továrního týmu Ford Mikko Hirvonena, který nám vlastně dal ty základní znalosti jízdy na sněhu a používání sněhových mantinelů. Tak o tom všetkom budeme ešte hovoriť, o jazde na hrotoch, o tom, ako sa vám darilo, o tom, ako ste nakoniec dopadli. My sa ale v tejto chvíli už venujeme prvému dňu rally, ktorá sa skladá zo 17 rýchlostných skúšok a trvá samozrejme tak ako každý svet 3 dni. Snehu a množstvo divákov. Typická rally Švédska. Prvý vyráža Sebastian Loeb, ktorý tu štartoval len druhý raz, takže nikto neočakával zázrak. No i tak bol veľmi rýchly, na medzičasoch rovnocenný Burnsovi. Bývalý šampión sa ako si nevie usadiť v Peugeote, no opäť chcel získať pre tým prvé víťazstvo. K tomu bránil tímový kolega Markus Grönholm. Prvý štart v roku mu možno nevyšiel, ale jazdec zvaný Ľadovec je horúcim kandidátom. Hneď druhú rýchlostnú skúšku vyhral. Marko Martin na Forde sa v snehu dosť dlho hľadal a až trápil. Problémy s elektrikou na Octavii znamenali trochu nervózny začiatok súťaže pre Tonyho Gardemeistera, no veľmi rýchlo ich prekonal. Hyundaiom zjavne chýbali testovacie kilometre. Sebastian Loeb štartoval prvý, čo na snehu vôbec nie je výhoda. Ostatným usilovne razil cestu a čistil stopu. Aj sa to ukázalo na časoch. Prvý deň skončil na strašnom 18. mieste. Colin McRae sa snaží v novom tíme, ale tentoraz sa mu opäť nezadarilo. Nepresnosti v rozpise znamenali horúce chvíle. Pri týchto hodinách sa natlačil sneh do motora Ksary tak dôkladne, až ju pridusil. Strata 40 sekúnd Škóta nepotešila. Naopak radosť mal Richard Burns. Loeb bez šancí, starý rival McRae bezpečne vzadu. Predčasné chúťky na víťazstvo zhorkli po problémoch s diferenciálom. Neudržal ani len druhé miesto. Tony Gardemeister sa na snehu a ľade skutočne dobre rozbehol. Krátko po štarte súťaže figuroval dokonca na 5. mieste. Carlos Sainz mával najbližšie k prekonaniu škandinávskej nadvlády na tomto podujatí, ale nevyzeralo to, že by sa tak malo stať tento rok. Švédska rally si totiž vyžaduje absolútne dokonalú presnosť. Didier Auriol sa teší z návratu do sveta VRC, no ani jeho bohaté skúsenosti niekedy nemusia stačiť. Bývalý majster sveta sa totiž tiež nevyhol tvrdým nárazom do snežných valov.
Markus Grönholm sa opäť skoncentroval na maximum, aby si vylepšil svoj náskok. Sledujme priamo z auta, ako sa mu darí porážať Burnsové časy. Grönholm ide jasne za svojím cieľom, o 17 sekúnd rýchlejší. Peter Solberg je takmer doma, povzbudiť ho prišli stovky fanúšikov, ale veľa radostí im nepripravil. Sotva by ich jeden bod za 8. miesto uspokojil. Za to Tommy Mäkinen ako by sa znovu narodil. Konečne tempo, na aké sme boli u Tommyho zvyknutí. Pred očami mal stále červený Grönholmov Peugeot. Aká veľká radosť v tíme Škoda. Tony Gardemeister celkom reálne siaha po bodoch. To sme už na 5. rýchlostnej skúške. François Duval na Forde nedokázal zopakovať pekný výkon z minulého roka, keď skončil 10. Mimoriadne zložité podmienky ho tentoraz zradili. Takáto zákerná vie byť švédska rally. Duvalovo poškodené auto úplne zablokovalo cestu, takže rýchlostku nakoniec celú zrušili. Večerná krátka skúška pre divákov sa stala korisťou Richarda Burnsa. Ako vidieť z výsledkov prvého dňa, veľký súboj bude ešte pokračovať o prvé miesto, kam sa tlačí Mäkinen, no a Burns sa snaží striasť Rovanperu. Na ďalších priečkách nájdeme hlboko Colina McRae'a za Carlosom Sainzom. Toľko teda prvý deň švédskej rally, no a my sa rozprávame s našou posádkou Jožko Bereš, Petr Starý o prípravách ešte stále. Predtým, ako odštartovali, ste sa spojili samozrejme so znalcami jazdy na snehu, aby sa chlapci trošku pripravili. Koľko to trvalo? V podstate príprava v Švédsku trvala 2 dni, teda 2 dni pred začiatkom ohliadky trate sme prileteli do Švédska a tieto 2 dni absolvovali testovaním na vozidle Toyota Corolla VRC, pretože Jožko v tomto vozidle vlastne ešte nikdy nešiel. Za prvé, za druhé tu bol nový povrch a za tretie boli nové pneumatiky, všetko si bolo treba vyskúšať a myslím, že to sa aj podarilo. Viem, že už počas tých testov sa ukazovalo, že ti to pôjde, že povrch ti vyhovuje a tá príbuznosť so šotolinou vlastne bola pre teba výhodou. Tak vlastne Mikko Hirvonen mi ukázal vlastne, ako sa má jazdiť na snehu a na ľade. A skúšali sme s autom rôzne nastavenie, kým sme prišli k tomu, že čo vyhovuje pre mňa najlepšie, lebo potom som sa viezol aj ja v tomto aute a potom Mikko Hirvonen sedel vedľa mňa vlastne a mi povedal, že čo robím dobre a čo robím zle. A vlastne spolu sme skúšali rôzne nastavenie, kým sme prišli na to, že ktoré nastavenie je najlepšie a čo najlepšie vyhovuje pre mňa. Vieš, čo by ma zaujímalo, ako to zobral, keď si prišiel ty, neznámy chlapec zo Slovenska, sadol si do VRCčka, čo je samo o sebe veľmi náročné auto. Aká bola jeho reakcia? Tak vlastne neviem, aká bola jeho reakcia, ale keď ma on poprvýkrát povozil, tak vlastne trošku som sa bál, to musím povedať. Pritom sa bojím pri každom. Ale vlastne po druhom kole som videl, že veľmi rýchlo jazdí, ale veľmi bezpečne. Ako ste sa vyrovnali napríklad s voľbou pneumatik? Mali ste na to poradcu, alebo ste naozaj museli sami rozhodovať o tom, čo obujete a aj ste vedeli, ako to bude fungovať? Tak my jednak jsme tam byli s týmem EM Engineering, který už nějaké zkušenosti s těmato pneumatikama měl, ale měli jsme v týmu člověka, který spíš se díval po ostatních, jak obouvají oni a to nám pomáhalo v našem rozhodování. Musím říct, že až na jednu rychlostní zkoušku jsme se do těch pneumatik potom trefili. Jožko, pre teba to tiež musela byť veľká neznáma. Ja som tiež až teraz sa vlastne dozvedel, že pneumatiky sú rozdielne aj na samotné zimné použitie. Áno, sú vlastne, lebo sú pneumatikami s hrotmi na sneh a na ľad a ešte sú na sneh s malými hrotmi a s veľkými hrotmi. No, takže to už začína byť potom celkom slušná kombinácia. Čakám obuď. Mení sa nejako situácia pre spolujazdca? Tak pro spolujezdce se víceméně ta situace nemění, to auto se smíká jak na jedných pneumatikách, tak na druhých, takže pro mě je to pořád stejná. Reálne podmienky, áno? Ja som chcela dodať k tomu, keď môžem. Trošku problematické s tými pneumatikami je ešte aj to štartové poradie, s ktorým sa odštartuje. Že vlastne tá voľba pneumatik stále musí byť prispôsobená aj tomuto. Výhodu nemá ani ten, kto štartuje celkom vpredu a zametá sneh a pravdepodobne výhoda nebola ani pre vás štartovať s vysokým štartovým číslom. Tak áno, vlastne prvý deň ešte to bolo celkom dobré, ale na druhý deň pri druhom prejazde vlastne na rýchlostných skúškach boli veľké koleje vyjazdené, v ktorých veľmi ťažko bolo auto udržať v týchto kolejoch a ako náhle auto vyskočilo z týchto kolejok, tak vlastne nedalo sa to udržať na ceste. Hovoríš o druhom dni, tak sa poďme pozrieť, ako sa vyvíjal druhý deň švédskej rally.
V sobotu prvé posádky vyrážajú na trať v opačnom poradí. To znamená, že Armin Schwarz na svojom Hyundai zametá cestu ostatným a tak aj vyzerajú jeho časy. Colin McRae sa snažil zabudnúť na problémy predchádzajúceho dňa a ďalej si zvyká na Citroën v zimných podmienkach. Už ho ani nevyrušujú nárazy do mantinelov zo snehu. Rýchlo sa dostal cez tímového kolegu Carlosa Sainza a postupne až na priebežne 7. miesto. Tony Gardemeister si musí starostlivo chrániť bodovanú 8. priečku pred jazdcom na Hyundai. Rýchly Freddy sa priblížil na vzdialenosť ani nie 2 sekundy. Harry Rovanpera sa stále nevzdáva myšlienky postaviť sa vo Švédsku na stupne víťazov, aspoň na 3. priečku miesto Burnsa. Tommy Mäkinen by zase rád zbíjal Markusa Grönholma o 10 bodov, ktoré by mu v prípade víťazstva pripadli. Sledujte výstup telemetrie. Červené svetlo sú brzdy. Finn doslova lietal. No a aká bude odpoveď majstra sveta? Nestáva sa to často, ale predsa len aj ľadový muž sa môže šmyknúť. Grönholm našiel hneď po prvom kilometri pod snehom nejakú dieru či peň a poškodil riadenie, no skúšku musel dokončiť 42 ťažkých kilometrov do cieľa a pritom stratil len 1,5 sekundy na Tommyho. Na 18-kilometrovej rýchlostke sa veľa prekvapení nečakalo. A predsa jedno. Juuso Pikalisto sa snažil dobehnúť továrenské Peugeoty. V jednom momente mimo záberov našich kamier to však prehnal a prevrátil sa cez strechu. Za ním úsekom prechádzal Harry Rovanpera. Pri strate ani nie sekundu na tretieho Burnsa malo význam ísť úplne na doraz. Pri tisíckach fanúšikov na trati nemohol tušiť, že teraz ho vlastne nepovzbudzujú, ale naopak snažia sa ho spomaliť či dokonca zastaviť. A to už je Pikalisto. Videoamatér zachytil kritický okamih zvonka. Nikto nepochybuje, že Rovanpera o Pikalistovi jednoducho nevedel. Nečudo, že sanitka musela odviesť úplne otraseného jazdca do nemocnice. Zostávajúcim posádkám pridelili rovnocenné časy. Na ceste je všade veľmi veľa ľudí. Nemal som podľa čoho zistiť, že sa na trati niečo deje. Nepochopil som, že cesta je dokonca neprejazdná. Preletili sme cez horizont a už len narazili do auta. A to bol koniec. Jane Tuohino je jedným z mladých jazdcov čakajúcich na celoročné angažmá v tíme VRC. Aj toto je cenná skúsenosť, hoci dobiehať losa v ďalších súťažiach nebude často. Nevieme, kto bol vystrašený viac, či zviera alebo posádka. Vonku chladno, na trati horúco, najmä okolo 4. priečky, na ktorej bol zatiaľ dobre idúci Marko Martin. Spolu s ním súboj prežívali aj fanúšikovia, ktorí prišli za svojím miláčikom z Estónska. Pre Solberga toto nebola práve životná súťaž, dosť sa trápil aj so svojím spolujazdcom Philom Millsom. Po problematických skúškach druhého dňa neudržal ani len uspokojivé 5. miesto. Ešte, že sa darilo jeho kolegovi v rýchlostnej skúške 9 dosiahol dokonca druhý čas. Vasemmalle täys 5, tuo oikea plus yli aukee heti, huomio 15 alas. Vyrovnaného Fína na Peugeote nevykoľajila ani udalosť z rána. Tak si zase zopakujme. Grönholm vyhral skúšku 9 a aj 10 a stále vedie. Richard Burns by rád stiahol pár sekúnd na Mäkinena, ale ako si sa mu nedarí. Tommy bol predsa len rýchlejší, hoci on sa už nezaoberal ani tak tretím Burnsom, ako skôr prvým Grönholmom. Ja nyppy huomio 25, nyppy ja pitkä paha oikea risteys. Bolo by krásne pre Tonyho Gardemeistera dostať sa pred jazdca týmu Subaru, nie práve najrýchlejšieho Solberga, a boli by ďalšie body pre Škodu. Colin McRae po nevydarenom začiatku súťaže skončí druhý deň na absolútnom 5. mieste a chcel ísť ešte vyššie, s čím očividne nesúhlasil Marko Martin. 4. miesta sa bez boja určite nevzdá. Posledná skúška dňa je opäť na krátkom úseku určenom predovšetkým pre divákov. Tu sa nič nezmení, hoci Grönholm túto skúšku nevyhral a pustil sekundu rozbehnutému Mäkinenovi.
Podľa výsledkov to už vyzerá, že za normálnych okolností bude nemožné zastaviť Marcusa. Burns sa usadil bezpečne na 3. mieste a McRae opäť počíta body. Loeb sa vytiahol do prvej desiatky, ale toho určite nepoteší. Malá lekcia od starších kolegov v tíme. Za nami je druhý deň, to znamená posádky sú rozbehnuté. Medzi posádkami aj Jozef Bérež a Petr Starý na Toyote Corolla VRC. Poďme sa teda rozprávať o tom jazdení, o tom, ako sa vám išlo v tých chvíľach, keď sa darilo, aj keď sa darilo, povedzme, menej. Tak vlastne prvý deň sme išli opatrne, lebo predsa sme nevedeli, čo vlastne to auto, ako sa bude správať na RZT. Ale vlastne druhý a tretí deň sa nám išlo oveľa lepšie ako ten prvý deň. Predsa som mal viac skúseností s autom aj s tými pneumatikami a vlastne mohol som si viac dovoliť. Ako sa cíti spolujazdec, keď začína pridávať na snehu jeho jazdec? Tak ono v tom moc rozdílu není, to přidání je sice cítit v tom autě, ale ono svým způsobem ta rychlost je už taková, že když se to auto ještě víc rozjede, tak ten sled těch jednotlivých informací je rychlejší a pro spolujezdce je to, bych řekl, daleko příjemnější, protože to navazuje jedno na druhé, na takové soutěže, jako je to Švédsko, která byla teda opravdu velmi rychlá a ty informace navazovaly po sobě hned. Zrýchlovali ste, koľko ste vedeli, no a ako sme počuli, v podstate každá posádka má nejaké problémy. Nakoniec jazda o mantineli je normálnym spôsobom jazdy v Švédsku. Niekedy ten mantinel ale povolí. Ako to vyzerá potom? Tak vlastne druhý deň na 10. rýchlostnej skúške, vlastne to je tá RZT, ktorá sa nám od opliadky trate vôbec nepáčila, lebo bola strašne rýchla a technická vlastne a sa skákalo cez horizonty ďaleko a vysoko. Tak vlastne do jednej pravej zakruty som nestihol dobrozdiť, lebo mal som rýchly nájazd a vlastne sme sa dostali až za bariérami a vlastne trvalo to nejakých 2 minúty, kým nás diváci vytlačili naspäť na miesto a tam sme stratili vlastne 2 minúty. Diváci pomohli, takže pokračovali ste ďalej. Nakoniec tí diváci asi tam boli naozaj mnohí, početní diváci, ako sa správali k vám, ako vás brali? Tak vlastne, jak sme zleteli do tých bariér, tak hneď nám prišli pomôcť. A keď nás vytlačili, tak sme sa aj poďakovali im. A počas tráte, počas jazdy, tiež je to tak ako u nás, že už pri tých vyšších číslach sa zbierajú diváci a chodia po trati, alebo jednoducho tiež aj vám venovali pozornosť? Tak vlastne ostali tam, väčšina divákov tam ostalo, ale aj odchádzali diváci. Určite áno, verím tomu. Keď už hovoríme o tých vzťahoch a o tých skúsenostiach, nielen na trati, aj mimo nejaké boli vzťahy povedzme s posádkami, s jazdcami z tých majstrovských posádok? Tak nás překvapilo, že posádky startující před námi i za námi, aniž bychom s nimi byli předtím kdykoliv v kontaktu, tak za náma sami automaticky chodili a ptali se nás, zdali je vše OK, jestli jsme neměli na trati nějaké potíže, jestli nepotřebujeme, nebo po případě nějakou radu, nebo prostě byli docela přívětiví k nám. Veľmi pozitívne sa správal aj činovník pre styk s jazdcami. Každé ráno, keď prišli do uzavretého parkoviska pre auto, tak im pozdravil dobré ráno. Keď prišli večer, poprial im po slovensky dobrú noc, takže od Angličana to bolo veľmi pekné. Naučil se veškeré ty základní fráze ve všech jazycích vlastně zastoupených zemí, takže bylo to moc příjemné. Určite príjemný bol aj tretí deň, my sa takisto pozrieme, ako sa vlastne švédska Rally 2003 skončila. Posádky idú opäť v opačnom poradí. Tentoraz je to Peter Solberg, ktorý si ako prvý razí cestu, možno za 4. miestom. Skúsil to na mäkších pneumatikách do snehu a fungovalo to. Colin McRae je jazda divácky najzaujímavejším jazdcom šampionátu a má priaznivcov po celom svete. Na snehu letel takmer 200 v snahe dostihnúť Marka Martina. Estonec však zatiaľ 4. miesto bezpečne kontroluje. Tommy si vychutnával súboj s Marcusom. Po dlhom čase sa mu ide veľmi dobre. Na 13. je dokonca lepší ako Grönholm. No na nasledujúcej skúške sa všetko vrátilo do vyjazdených kolají. Marcus Grönholm dosiahol na 14. historicky najlepší čas. Rekord zlepšil o 20 sekúnd. Pokojne, chladnokrvne a vyrovnane jazdil Tony Gardemeister. Bol by to po dlhom čase jeho najlepší výsledok a zároveň aj veľké povzbudenie pre Škodovku. Tommy Mäkinen nespravil jeden chybný krok počas celej rally a naznačil, že Subaru by mohlo byť dôstojným súperom pre Peugeot. Stále pred Burnsom a stále v petách vedúcemu jazdcovi, no na záver predsa malá chybička na 16. Mäkinen zostane definitívne druhý. Aj tak dobre.
A ideme do finále. Predstavte si, čo sa podarilo mladému Loebovi v závere súťaže. Preskočil Sainza aj Gardemajstra a dostal sa po vynikajúcej rýchlostke na 7. miesto. Opäť sa musíme pokloniť pred Markusom Grönholmom. Vo Švédsku vyhral svoju prvú zimnú rally a odvtedy je len veľmi ťažké ho tu poraziť. A tu sú už výsledky. Grönholm pred McKinnonom a Burnsom. Martin sa udržal na 4. mieste a Loeb to dokonca predsa len dotiahol na pozíciu za 2 body, 1 pre Gardemajstra. Naopak Carlos Sainz a Freddy Loa za svoju snahu nezískali ani bod. Richard, tak predsa stupne víťazov, ale priznaj, nebolo to jednoduché. Nie som z toho veľmi nadšený, nedokázal som ísť tak rýchlo, ako by som chcel, tak aspoň 3. miesto. Nespravili sme žiadnu chybu a získali pekné body. Musím priznať, som veľmi šťastný. Bol to krásny víkend, celý tým, všetci sme pracovali na 100%. Nemali sme nejaké problémy, ale Markus išiel fakt dobre. Chvíľami robil neuveriteľné časy, bolo by ťažké poraziť ho. Gratulujeme, Markus, 3. víťazstvo vo Švédsku, pekný výsledok. Je to dobré, auto išlo úplne bez problémov, držali sme sa stále na trati, takže všetko fungovalo. Corrado ti dal novú prezývku, Magic Markus, čo si o tom myslíš? Je to prehnanie, ale keď chcete, môžete ma tak volať. V celkovom hodnotení Sebastian Loeb a Colin McRae sú spoločne na 1. mieste. Grönholm a prvé body sezóny opäť vrátili do hry o titul. No a v hodnotení značiek sa Peugeotu podarilo stiahnuť stratu na Citroën. Tak sme si spoločne pozreli, ako si rozobrali body jazdci majstrovstiev sveta. No, na našu posádku Jozef Bereš, Petr Starý síce body už nevyšli, ale napriek tomu si myslím, že neľutujete, že ste boli vo Švédsku. Vôbec to neľutujeme, sme veľmi radi. A s výsledkom sme tiež spokojní, lebo vlastne tento rok bereme ako tréningový rok. To je čo najviac pretekov odjazdiť a získať čo najviac skúseností. Petr? No, my jsme do toho Švédska vlastně odjížděli, aby jsme najeli co nejvíc kilometrů, pokud možno až do cíle, aby jsme získali ty zkušenosti, to se nám podařilo, tomu jsme moc šťastní a ve světě na dalších soutěžích budeme startovat s úplně stejným cílem. Ja si tiež myslím, že prísť vo Švédsku do cieľa vlastne nie je slabá ambícia, nie sú to nízke ciele. Nakoniec vôbec absolvovať tú rally sa nepodarilo mnohým oveľa skúsenejším svetovým jazdcom, takže v týme spokojnosť. Ja si myslím, že áno. Ja myslím, že môžem aj v mene vedúceho týmu inžiniera Petra Kočiho povedať, že je veľmi spokojný s týmto výsledkom, s účinkovaním posádky, že jazdila veľmi takticky, veľmi pekne a bol rád, že takto to všetko dopadlo. Vlastne pohybovali? Na prvej rýchlostnej skúške, myslím, posádka bola 47. v absolútnom poradí a potom postupne to išlo sem tam trošku vyššie, sem tam trošku nižšie, ale postupne sa stále zlepšovala k celkovému 35. miestu v absolútnom poradí. Čo teda naozaj treba povedať, že nešlo o umiestnenie v tomto prípade. Na nasledujúcich súťažiach v rámci majstrovstiev Slovenska a dokonca aj Českej republiky už o umiestnenie pôjde. Tam máte ambície najvyššie. No, ambície určite máme. Akože každý dobrý výsledok poteší na duši všetkých z nás, ale ja si myslím, že chlapci sa budú držať toho, čo je pre túto sezónu nám dané, a to znamená odjazdiť čo najväčší počet súťaží, najväčší počet kilometrov, nazbierať čo najviac skúseností. Najbližšie to bude? Najbližšie to bude Rally Šumava, kde sa pôjde teda už o body, ale predtým ešte chlapci absolvujú Rally Blovice, kde by chceli vyskúšať vozidlo Subaru VRC, s ktorým budú absolvovať vlastne České majstrovstvo tohoto roku. Teraz ma len napadla jedna krátka otázka. Nemáš problémy s presadaním, povedzme, z Toyoty Corolla do Subaru? Sú to síce vozidla jednej špecifikácie VRC, ale predsa len trošku inej techniky. Tak ja s tým zatiaľ nemám problémy, môžem to povedať. Dobré auto, ktoré funguje, tak vlastne človek hneď to dostane do ruky a vie hneď, že ako sa auto dobre správa. Ale vlastne trošku, čo je problém, tak vlastne to je, že budem presadovať naspäť do predného náhonu, to je do Seata Kit-Car. Ale vlastne ani to nebude robiť problém, lebo stále pred pretekám má spravené také menšie testovanie, keď to auto dostanem do ruky a bude to fungovať. Takže naozaj bohatý kalendár, v ktorom už figuruje aj ďalšia účasť na majstrovstvách sveta.
No, najbližšiu súťaž, ktorú už vlastne začíname pripravať teraz, túto našu účasť na tejto súťaži, bude Acropolis Rally v Grécku 6. až 8. júna. Držíme palce v českých majstrovstvách, slovenských majstrovstvách, dokonca aj v majstrovstvách sveta, to tak dobre znie. Držíme palce celému týmu Stilex Tuning Motorsport. No a tešíme sa opäť v štúdiu Športmotora niekedy na budúce s vami, televízni diváci, už o týždeň. Dovidenia.